Gazdovský trh ponúkol domáce výrobky. Čo ukrývajú lhovské pivnice? Jarný celomestský smeťozber. Medzinárodný hádzanársky turnaj. Vítajte pri správach Lhovskej televízie. V meste sa konali gazdovské trhy. Základné školy otvorili svoje brány verejnosti. Dozvedeli sme sa, čo robí problém budúcim prvákom. Po jarnom celomestskom smeťozbere máme naše mesto čistejšie. Pozrite si s nami výstavu diel Andreja Augustína. Návštevníci Dňa otvorených pivníc boli v pivničných priestoroch na zámku a jeho okolí. Mentálna aritmetika je vhodná nielen pre deti, ale aj pre dospelých či seniorov. Skúsený hádzanársky tím lhovských starších hráčov znova zorganizoval medzinárodný turnaj. V nasledujúcej reportáži vás vezmeme na trhy, kde si nájdu niečo pre seba tí, ktorí podporujú lokálnu produkciu. Lokálni predajcovia domácich výrobkov na jedenie, ale i na okrasu prišli na mestské trhovisko ponúknuť návštevníkom tovar z ich vlastnej produkcie. Tradíciu piatkových gazdovských trhov otvoril primátor mesta, nakoľko je toto podujatie pod jeho záštitou. Zahájime vlastne jarné a letné tie gazdovské trhy, preto tradičná zabíjačka, tak ako v novembri. Samozrejme chcem pozvať lhovčanov, ale aj cespolných regionálnych aj predajcov, aby prišli predávať, keď majú nejaké prebytky a svoje výborné výrobky. My tu máme teda zabíjačkový tanier, dávame tam klobásku, zabíjačkovú kašu a oškvarky. A s chlebikom a s uhorkou a to sa môžete buď zabaliť, alebo to môžete papať tu. Guláš diviny, guláš bravčový, zabíjačkový tanier, všetko, čo si želáte. Čo vám vidíme na očok, všetko vám spravíme. Čeli med, čeli výrobky, sviečky a medovinu. Toto sú radšia odroda tornádo. Sú vyššie, ako tak 2-2,5 metra narastu a dobré rodia. Sušené vlastne ovocie, orechy, strukoviny, bylinky sušené z našej farmy vo Ozokano. Tlačenku sme si kúpili domov, oškvarky. Sice hentam je veľká rada, chceli sme ísť aj na klobásky, ale nechce sa nám stať. A dcerka si tu kúpuje plantu kalerábu. Podbradok. Podbradok, ten pa ľúbime, tak okostujeme. Mandle a také veci. A ešte sa pôjdeme pozrieť na kvety. Čakali sme troška viacej predajcov. Niektorí slúbili, nemohli prísť, ale verím tomu, že sa to všetko rozbehne. Pozývame všetkých, aj výrobcov, pestovateľov, všetkých chovateľov v tomto našom regióne. Takisto pozývame všetkých občanov, Hlohovca, z celého širokého, ďalekého okolia, aby si došli urobiť taký nákup. A to každý týždeň v piatok v areáli mestského trhoviska na Radlinského ulici. Nie každý deň sa stáva, že môžete nahliadnúť do vyučovacieho procesu na základných školách. Takáto možnosť sa naskytne napríklad na dňoch otvorených dverí. Hlohovské základné školy otvorili svoje brány pre budúcich prváčikov, ale i všetkých ostatných zvedavcov, nakoľko nastal čas zápisov do prvého ročníka. V meste je k dispozícii 7 základných škôl, základná škola Milana Rastislava Štefánika alebo aj jednotka, Koperníková teda dvojka, tretia základná škola Arpada Felcána, a tzv. Šestka, základná škola Podzámska. Ďalej sa prváci môžu prihlásiť na cirkevnú základnú školu svätého Jozefa, na školu Vilka Šuleka v mestskej časti Šulekovo a súčasťou spojenej školy je i špeciálna základná škola. Pedagógovia si so žiakmi pre návštevníkov na dňoch otvorených dverí pripravili kultúrny a športový program, aktivity a ukážky priestorov škôl. Budúci záujemcovia videli i úryvky z vyučovacieho procesu. Máte ešte veľa síl? Veľa energie? Tak opýtam sa najskôr vás. Máte veľa energie? Zápis do prvého ročníka je pre deti prvou väčšou skúškou, ktorú musia absolvovať. Pripraviť sa naň budúcim školákom pomáhajú nielen učiteľky v materských školách, ale aj rodičia. Vieme, čo im stále robí problém. Vyberaj si farbičky a hovorí mi, aké sú farby. Výborne.
Začali sme s tvarby geometrickými, potom sme cvičili maminku, tatinka, akože dievča, chlapec nakresliť a takisto zavezovanie šnúrok. Podpísať, pripravili sme nejaké básničky, pesničky, teda opakovali sme si nejakú logopédiu, lebo máme problém s rečou, s R. Volá ďateľ na dube, že ho celý rozdube, veverička, smutné líčka, ale ďateľ stoj. Ten dub je môj. Som kreslila, potom som ešte nejaké také vymalovanky. Či dieťa dokáže zopakovať slovo, či dokáže prvú hlásku v slove analyzovať, slovo rozdeliť na slabiky. Analýza, syntéza je zameraná na obrázok, ktorý je rozstrihaný, či ho vie poskladať, pozornosť, predstavivosť, matematickú predstavivosť, tvary, či dokáže rozlíšiť, čo patrí do skupiny, vyčleniť. Čísla poznajú, dokážu počítať do 10, niektorí aj do 20, aj do 100. Poznajú veľké tlačené písmena, dokážu slabikovať. Budúci prváci bojujú napríklad s výslovnosťou, pohybovými schopnosťami, ale pedagógovia si všímajú aj iné medzery. Pri výslovnosti, napríklad cikaviek, alebo R, alebo L. Vzťah k tomu športu samozrejme vychádza z rodiny, či tí rodičia chodia s nimi buď na bicykle, na ihriska. Je to veľmi dôležité. Tie deti ešte tú farbičku nedržia tak správne. Je to trošku aj tá pozornosť. Väčšina detí má trošičku problém s tou pozornosťou. Aby jednoducho tých hlavonožcov nám nekreslili z toho dôvodu, že potrebujeme krk, telo, nohy, ruky, krásne 5 prštekov, takto by to malo asi tá postavička vyzerať. Tieto nedostatky sa však ešte do septembra dajú odstrániť. Odporúčanie na tzv. Odklad, teda pokračovanie v predprimárnom vzdelávaní, majú jedinci, ktorí nedokážu dlhodobo udržať pozornosť. To také trápenie toho dieťaťa potom tej škole, takže je to naozaj v tom najlepšom, keď radíme rodičom, že už by sme navrhli ten odklad, aj keď robíme tie hodiny zo začiatku zábavnou všelijakou formou, ale tá pozornosť je veľmi dôležitá. Základná škola Koperníkova disponuje i špeciálnym úvodným ročníkom. Deti musia mať odporúčania psychologické a logopedické od odborníkov, ktorých odporúčia do úvodného ročníka. Potom my si robíme zápis a na základe toho my ich príjmeme. Len záujem je stále veľmi veľký a deti v 0. ročníku môže byť maximálne 12. A vyzerá to, že aj tento bude. Odpad je od nepamäti úzko spojený so životom a činnosťou ľudí. Nie vždy však končí na miestach tomu určených. Do jarného celomestského smeťozberu sa zapojilo mnoho detí aj dospelých. Vyzbieraným odpadom naplnili 2 7-kubikové kontajnery. Začiatok apríla bol bohatý na akcie. Jednou z nich bol aj tradičný každoročný jarný smeťozber. Tak ako každý rok, naše občianske združenie Fraštačania organizuje na jar v apríli smeťozber. V tomto roku nám vyšlo krásne počasie, museli sme to trošku odložiť, lebo bola Veľká noc, boli voľby, nechceli sme zaťažovať ľudí v tomto exponovanom čase. Počas jary a pred letom si upracujeme naše mesto. Býva to každý rok, také menšie akcie, akože vždy si naši členovia, alebo teda sympatizanti, prípadne z dozoru HC, si počas roka robia takéto akcie, ale toto je taká celomestská, kde teda sme radi, že sa zapojili aj mladí ľudia, školy, stredoškoláci a teda aj bežní občania. Akcie sa zúčastnilo mnoho Hlohovčanov, medzi ktorými nechýbali ani deti. Pravidelnými účastníkmi sú tiež aj žiaci základnej školy na Podzámskej ulici. Dobrovoľníci si mohli vybrať z 8 lokalít. Tento rok medzi ne patrili Zábranie a okolie športovej haly, železničná stanica a okolité ulice, mestská časť Nová štvrť, Svätý Peter a Šulekovo, ulice okolo druhej základnej školy, Hlohovecká hrádza a nechybala ani Zámocká záhrada. Musím pochváliť Hlohovčanov za ten prierez tých niekoľkých rokov. Zdá sa mi, že v tomto roku to je naozaj že podstatne menej toho odpadu. Možno, že aj preto, že sme to už za tie roky vyzbierali, ale myslím si, že je to aj tým, že ľudia sú trochu disciplinovanejší a už ten odpad hádžu tam, kam patrí. Vždy na jar sa snažíme upratať, zveladiť si prostredie, zobrať aj naše deti, viesť ich k tomu, aby bolo okolo nás čisto, to, čo do prírody nepatrí, vyzbierame a vlastne strávime
pekné dopoludne v prírode, na záver si opečieme spolu, stretneme sa s kamarátmi. Tento rok, ako hovorila Stanka, je toho už ozaj oveľa menej, čiže to bolo asi také najväčšie prekvapenie, že oveľa menší objem tých odpadkov po celej tej oblasti, ktorú sme zatiaľ vyzbierali. Sme tu preto, pretože chceme pomôcť planéte. Som našiel tu niekde pohodenú borovičku. Chodívame na jarný smeťozber pravidelne a keď môžem porovnať minulé roky, tak tento rok je o mnoho menej smetí. A ako sa začali zálohovať fľaše, tak nenašli sme ani jednu zálohovú fľašu, ani vrchnák. Zbierali sme na sídliskách a po rôznych uliciach. Pri smetiarských kontajneroch sme našli obrovskú chladničku. My sme zbierali pri kanáli a okolo kanála. Natálka našla ešte oblečenie a v takú veľkú fľašu sklenenú, jak teby od vína starého. My sme chceli nájsť viacej veci, ale viacej veci nebolo. A zaplnili sme 3 vreca. O 12. alebo teda pri 12. opekačka na penálte. Na záver bola pre zberačov pripravená tradičná opekačka, ktorú nevynechali mnohí zúčastnení. Dávno ste neboli na nejakej kultúre? Máme pre vás inšpiráciu. Čo tak zájsť si do Zámockej galérie Hlohovského zámku? Môžete si tam pozrieť expozíciu diel výtvarníka Andreja Augustína. Umelec Andrej Augustín vyštudoval Vysokú školu umelecko-priemyslovú v Prahe, je držiteľom viacerých prestížnych ocenení a má 30-ročnú prax. Venuje sa maľbe, kresbe, ilustrácii, keramike a porcelánu. Jeho diela nájdete v priestoroch Hlohovského zámku do konca mája. Napríklad sa venujem takým veciam, ako je bezpečie, kde Madonna pod svojím plášťom, kde sa skrývajú vlastne nejakí ľudia a ona je nad nimi a chráni ich. Postava v podstate, ktorá pripomína Krista, ktorá vlastne chráni svojimi rukami pastiera s jeho stádom. Andrej sa zdá na prvý pohľad trošku, ako keby to bolo tam cítiť také ilustratívnosť, možno, že také grotesknosť, taký vtip, nádlad, niekedy to také clivejšie, niekedy to je humornejšie, ale vždy je to úprimné, pravdivé a je to naozaj také zrkadlenie tých jeho pocitov, tých jeho nálad. Na vernisáži sme zastavili i akademického maliara Igora Piačku, autora návrhu poštovej známky s Empírovým divadlom, rovnako aj hlohovskú výtvarničku a pedagogičku Radku Hrabovskú. Prečo ryby majú ľudské tváre, tie mačky polúčtené a tak ďalej. Je tam veľké prepojenie, čo mi aj osobne veľmi blízke, medzi svetom ľudí a svetom zvierat. Zviera, ktoré je prepojené nejakým spôsobom s človekom, hovorí nie natoľko o zvierati ako o takom, ale hovorí o ľudskej duši. Ak má niekto dušu baránka, je to niečo iné ako duša vlka. Pán Augustín vlastne dlhé roky organizoval trienále textilu, ktorý sa konal v Bratislave a to bola vlastne potom neskôr taká obrovská medzinárodná výstava putovná. Pracuje s ľuďmi, má veľmi široký záber od textilu až po keramiku, naozaj je veľmi zaujímavý, takisto sa venuje grafike, venuje sa maľbe, tomu, to všetko tu môžeme vidieť. Táto tvorba sa mi zdá taká človečenská. Vraj sa nemá používať výraz ľudská, ale ja to poviem, že mne sa to páči tak akože ľudský. Sme rádi, když môžeme vidieť jeho tvorbu a utúžiť rodinné vztahy. Jeho maminka pochází z Moravy. Niekto múdry povedal, že umenie síce len ilúzia, ale táto ilúzia by mala niečomu slúžiť. Ak slúži tomu, že nám urobí radosť, trošku úsmev, trošku možno že zamyslenia, rozjímania, čo viac možno žiadať od umelca? S jarným počasím prichádza aj viac možností na rôzne podujatia. Využili to aj v Hlohovci a sprístupnili návštevníkom zaujímavé podzemné priestory. Deň zámockých pivníc umožnil návštevníkom preskúmať pivničné priestory zámku a jeho okolia. S našou kamerou sme sa tam boli pozrieť aj my. Väčšinu roka nemáte možnosť sa sem dostať, ale tento jeden deň je to príležitosťou, kedy môžeme do týchto priestorov nahliadnúť. A vybrali sme si v podstate pivničné priestory alebo podzemné priestory, ktoré sú na to vhodné a ktoré sú aj prístupné. Dnes prebieha podujatie Deň zámockých pivníc, je to už 6. ročník tohoto podujatia.
A v podstate je to posledný krát tento koncept, pretože to chceme zmeniť, rozšíriť hlavne a ponúknuť návštevníkom niečo viac ako doteraz. Oproti potenciálu, ktorý má toto miesto a okolie zámku, tak je to maximum, čo sme momentálne mohli z toho vyťažiť. Začiatkom prehliadky bol dom záhradníka spolu s pivnicou, ktorý je po ceste na zámok pod francúzskymi terasami. Zaujímavosťou je, že táto pivnica je upravená na atómový kryt. Ďalšou zastávkou bola pivnica pod Filagóriou, ktorá je v súčasnosti čiastočne zatopená. V minulosti ňou však viedla úniková chodba. Nasledovala pivnica na nádvorí zámku a pivnica pod Konierňou, ktorá je historicky najcennejšia. A keď si všimnete, sú to pieskovce, ktoré sú pôvodne vyťahnuté niekde z okolia Váhu, ktoré sa tam dostali pomerne veľké, masívne bloky. Zakončila to vinná pivnica Golgúc. Na zdravie všetkým spolu, aby sme mali vždy dobrú volu, aby sme zdraví a šťastní boli, a všetci ľudí sa radi mali. Takže ukončujeme naše závodské pivnice prehliadku štrngnutím. Na vaše zdravičko. Na zdravičko. Ďakujem. Zaujímavosťou bola historická skupina Argenty, ktorá oživila podujatie v dobovom oblečení. Pochádzame z Piešťan a reprezentujeme dvor Ladislava Ujlakyho, ktorý bol na prelome 14. a 15. storočia hradným pánom na tomto hrade. Dnes sme si pripravili pre návštevníkov rytierský stan a výstavu zbraní, zbroje a kanónov. A samozrejme môžem si prísť s našimi vojakmi zahrať rôzne stolné hry stredoveké, buď to šachy, alebo si môžu zahrať mlyn, alebo si môžu zahrať stredovekú gulanu, čo je niečo moderné ako backbinton v dnešnej dobe. Môžu si zbrane chytiť, môžu si ich skúsiť, môžu si spýtať na ich váhu, na ich účel a podobne. Nápad na toto podujatie vznikol pri Potulkách Slovenskom. Pri mojej práci ja som veľa cestoval po Slovensku a všade mi dávali otázky, že odkiaľ ste, čo tam máte zaujímavé. To si človek ani neuvedomí, keď žije v tom meste, tak som začal premýšľať a hľadať, čo tam vlastne máme zaujímavé. Objavíte, že tam máte ten najväčší platanový park v strednej Európe, že tam máte divadlo s výbornou akustikou a proste ďalšie veci. A zistíte, že niekedy z menšieho potenciálu dokážu tie mesta vyťažiť viac o mnoho, ako teda my tu máme, a myslím si, že my tu máme čo ponúknuť, len to treba začať spravovať a nejak rozumne cieľene pracovať na tom, aby tu jedného dňa mohli vchodiť fakt davy návštevníkov za históriou. Okrem prehliadky pivníc mohli návštevníci využiť príležitosť aj na prehliadku zámku. Dnes som si prišiel konečne pozrieť zámok, ktorý som v podstate ešte nevidel, hoci som rodený Hlohovčan. Našiel som to na Facebooku a zaujalo ma to. Ono je to tam vlastne písané ako prehliadka zámockých pivníc, ale je to spojené s prehliadkou zámku, takže chcel som to využiť a vidieť aj zámok, aj pivnice. O akciu bol veľký záujem, čo dokazujú aj plné skupiny ľudí na každej prehliadke. Počítať čísla a zároveň spievať či hovoriť básničku? Je to možné vďaka mentálnej aritmetike, ktorá prepája obe mozgové hemisféry. V rodinnom centre v Šulekove sa pravidelne konajú hodiny mentálnej aritmetiky pre deti od 5 rokov. Ide o tzv. Šport pre mozog. Vďaka pravidelnému tréningu sa prepájajú a vzájomne spolupracujú obe mozgové hemisféry, čo v mozgu spôsobuje vytváranie nových neurónových zakončení. Najčastejšou pomôckou mentálnej aritmetiky je abakus, ktorý sa nápadne podobá na klasické drevené počítadlo. Ide o to vlastne, že ľudia si neuvedomujú, alebo aj naše školstvo funguje tak, že využívame predovšetkým tú ľavú hemisféru, tú racionálnu, analytickú, ale veľmi málo využívame práve tú pravú, tú tvorivú, intuitívnu, kde sú naše sny, predstavivosť, pamäť. A vlastne, aby ten človek sa rozvíjal naozaj harmonicky a celostne, aby sa rozvíjala jeho osobnosť, tak je dôležité to prepojenie. Okrem tohto abakusu vlastne potom používame aj iné nástroje. Máme aj také koberce, na ktorých vieme tiež počítať. Potom máme platformu, ktorá je veľmi dôležitá, vlastne cez ktorú deti pravidelne trénujú. Od tých 5 rokov je to tak ako taký ideál,
ale môžu teda trénovať aj staršie deti, aj 13-ročné, 15-ročné, dokonca je to veľmi dobre pre dospelých a trénuje sa to už aj v zariadeniach pre seniorov, pretože je to veľmi dobrá, ale aj pre nás mladších, pretože je to veľmi dobrá prevencia pred Alzheimerom a demenciou. Vďaka týmto cvičeniam sa rozvíja u detí pamäť, koncentrácia, predstavivosť a kreativita. Dieťa sa tak oveľa ľahšie a rýchlejšie učí cudzie jazyky, zlepšuje si pamäť, dokáže sa lepšie sústrediť v škole, pri domácich úlohách, či rýchlo vníma a spracováva informácie. Počítam rukami a je to jednoduché. Cítim sa pritom dobre, baví ma to, ale zlepšila som sa v matematike. Okrem mentálnej aritmetiky zároveň deti učia aj memoriku a liberiku. Športom ku zdraviu v každom veku. Tohto hesla sa už viac ako dve desiatky rokov drží aj skúsený hádzanársky tím hlohovských starších hráčov. Zorganizoval medzinárodný hádzanársky turnaj v mestskej hale na Zábrani. Turnaj robíme každoročne zhruba o tomto období. Chodia sem vlastne partnerské mestá, naše partnerské mesto z Hraníc, chodia sem z Ostravy, chodia zo Zubží a to isté vlastne aj v ženskej kategórie. Hranice sú partnerské mesto Hlohovce a s klukama z Hlohovce to vždycky dopadne tak nejak, jak sa říká, na nože. Oni sú trošku temperamentní, ale v pohode my to zvládame. Ako sa vám celkovo hralo v tejto hre s Hlohovcom? Je to ťažké, keďže sme prehrali s nimi. Majú určite svoju kvalitu, ktorá nás vlastne porazila. Ich kvalita, no. Majú bývalých reprezentantov, ktorí majú tú kvalitu a tá nastála zápas. My sme teraz vznikli vlastne tento rok ešte len starí páni z Cifera, takže tento rok fungujeme. Zatiaľ sme dopadli, že prvý zápas sme vyhrali a druhý sme prehrali síce iba o jeden gól, ale prehrali. Na medzinárodnom turnaji medzi sebou hralo 10 tímov mužov a 8 ženských tímov v kategórii nad 30 rokov. Po celodennom boji odovzdali víťazným tímom trofeje primátor Hlohovca a asistent trénera mužskej hádzanárskej reprezentácie Pavol Polakovič. Zo ženských tímov skončili na 3. mieste hráčky z Partizánskeho, na 2. tím Elit Nitra a prvú priečku obsadil tím All Stars. V kategórii muži skončili 3. hráči z Piešťan, ako 2. sa umiestnil skúsený hádzanársky tím z Hlohovca, ktorý porazilo české partnerské mesto. Najlepším strelcom turnaja sa stal Pavol Polakovič z Hlohovca a strelkyňou Lada Chvojková z Vrútok. Najlepším hráčom bol Tomáš Kellner z Pezinka a hráčkou Andrea Kertéšová z All Stars. Ako najlepší brankár sa presadil Petr Štolcar z Hraníc a brankárka Simona Sulovská z Partizánskeho. Piatok 26. apríla o 20. hodine začína v Peterskej bašte Retro Oldies Party. Takisto v piatok 26. apríla o 19. hodine je v Hvezdárni a Planetáriu začiatok prednášky A predsa sa točí. Dozviete sa viac o živote a objavoch astronóma Galilea Galileiho. V prípade priaznivého počasia bude o 21. hodine aj teleskopické pozorovanie astronomických objektov. V sobotu 27. apríla 2024 sa námestie svätého Michala v Lohovci zaplní kvetmi, rastlinami a bylinami od výmyslu sveta. Návštevníci sa okrem toho môžu tešiť na bohatý sprievodný program v podobe prednášok, workshopov a hudobných i tanečných vystúpení. Program začína o 9.30 príhovorom primátora Ivana Baranoviča. V pondelok 29. apríla o 17. hodine bude v kine Úsmev koncert pre deti Fíha Tralala Koleso šťastia. Naša televízia vám na Facebooku dáva možnosť získať 2 stupenky. Sledujte Facebook Hlohovskej televízie a zapojte sa do súťaže. Viac informácií na www.hlohovec.sk alebo na www.kultura.hlohovec.sk. To bol záver dnešného spravodajstva. Každú nepárnu hodinu si môžete pozrieť učiteľku spevu Martinu Baračkovú v talkshow Na slovíčko s Kramárom.
Pripomínam, že televíziu si môžete naladiť na 41. kanáli DVB-T a v káblových rozvodoch Sihodnet. V UPC si musíte preladiť kanál na novú pozíciu číslo 570. Prajem vám úspešný týždeň. Dovidenia.